Čaute, moje meno je Dangerman a vítajte u môjho druhého vlogu. V tomto vlogu sa budeme rozprávať o For Funs. Takže toto bude dosť krátke video, lebo teraz mám pomáka na For Funs, ale na zlá správa, že tam asi nepôjdem. Skôr si presvedčím mamu, nech ma tam pustí a možno sa tam stretneme. For Fun sa bude konať 4. apríla 4. alebo 6. apríla v Prahe. Tam bude Gogo, poznáte. Krafak, poznáte. Toby, bývalý majster. A tak ďalej. Verejných let's-playerov, bude to riadiť Gogo, Ati, Smusa a verejných let's-playerov. Je to pre 8 ľudí. Pre 8 ľudí. Chápete to? Je 8 ľudí. Pre 800 ľudí. Takže mohli by ste prísť sem aj vy. V Prahe ešte neviem kde. Na Facebooku som dostal pozvánku, aj Gogo natočil video na For Funs. A to je takmer všetko som to videl. No. For Funs je fakt super vec. Ešte som na nikdy nebol. Možno tam pôjdem, možno bude aj Dacho, ale to je asi málo pravdepodobne, lebo jeho otec chce ísť do Prahy na Autorahu, na autosalón, na výstavu. A viete, v Prahe blízko, myslím si, že blízko toho a mohol by tam možno ísť aj on. Toto video možno bude dosť krátke, lebo zatiaľ mám 2 minúty a 3 sekundy, keď som to povedal. A to bolo asi 4, to je jedno. Ak tam budem tiež na For Funs, ak tam nebudem, prosím vás, nebudem sklamaný. A prosím odber. Čuste.